Mnoho žiakov často sníva o tom, ako ukončí štúdium na strednej škole a rozbehne sa v ústretí ďalším životným výzvam. Tohto momentu sa dočkali aj viacerí maturanti zo Sečoviec, ktorí sa slávnostne lúčili so svojou alma mater. Emotívna rozlúčka, plná slz, pokoria, spomienok na všetky spoločne prežité chvíle, bola rozdelená do niekoľkých etáp. Je mi naozaj ťažko priznať, že pôsobenie našej oktávy a 4. G triedy sa už pomaly skončilo. Stále je veľmi ťažké, keď odchádzajú žiaci, ktorí boli veľmi aktívni, tvoriví, ale život ide ďalej a my sa už tešíme na nových prvákov. Pevne verím, že sa nám podarilo spolu s mojimi kolegami z nich vyformovať veľmi čestných a dobrých ľudí. Hlavná časť významného dňa prebiehala v priestoroch spoločenskej miestnosti strednej školy, kde sa s maturantmi lúčilo vedenie školy, ich triedni učitelia, ale aj ostatní žiaci a miestna študentská kapela. Múdry kráľ Šalamún povedal, že všetko má svoj čas. Je čas plakať, je čas aj radovať. Práve tento dnešný deň, tá rozlúčka s maturantami vyvolávala v nás takéto pocity radostné, že sme ich dovedli až do tohoto dňa a zároveň smutné, že po tých 8 rokoch, nakoľko som ich viedol 8 rokov ako triedny učiteľ, sa niečo krásne končí a to v podstate nám mlieva aj tie slzy do očí. V príhovoroch zaznelo množstvo ďakovných slov, ktoré zdôrazňovali výnimočnosť dlhoročného vzťahu učiteľ-študent. Súčasťou rozlúčkového aktu bolo udeľovanie špeciálnych ocenení, ktorými si predstavitelia školy uctili príkladnú reprezentáciu školy zo strany jednotlivých študentov. Skutočnou raritou je ďakovný billboard, ktorý si pre svojho učiteľa pripravili žiaci 8-ročného gymnázia. Situácie, ktoré sa opakujú, zvyknú nadobudnúť nádych všednosti. O rozlúčkach maturantov sa to určite nedá povedať. Každá je jedinečná, každá je emotívna a vyvoláva rôzne pocity v učiteľoch aj v žiakoch. Ale stále veríme, že to, čo je na rozlúčke smutné, to bude v živote veselé, príjemnejšie. Určite sú chvíle smutné, sú chvíle radostné. My prajeme všetkým našim maturantom, aby prežívali najmä tie radostné chvíle, aby sa im darilo, aby dokázali zvládnuť všetky prekážky s úspechom a hlavne s pokorou. Aj v tomto prípade vyrástli z nesmelých malých študentov dospelí mladí ľudia, ktorí majú možnosť posunúť našu spoločnosť k lepším zajtrajškom. Ich nadobudnuté skúsenosti a vedomosti môžu prispieť nielen k rozvoju vedných odborov, ktoré sa vybraní jednotlivci rozhodli ďalej študovať, ale aj nasledujúcich generácií. Znamená to veľmi veľa, lebo nakoľko sme tu strávili veľa času a keď sa pozrieme aj na túto bránu aj všetko, proste sa nám to bude pripomínať jedno a to isté kamarátske vzťahy, či už zabáva po škole alebo počas školy, čiže veľmi veľa to znamená. A sme smutní, ale zároveň vieme, že to muselo prísť, čiže sa s tým musíme nejak vyrovnať. Študenti 4. G triedy si so sebou odnášajú viacero novovzniknutých priateľstiev a z nich plynúcich spomienok. Sú to pre mňa veľmi emotívne pocity, keďže po 4 rokoch sa lúčime a nikdy som nerozumela, prečo všetci plačú a prečo to je také, ale dnes som to pochopila. Minulý rok som mala príhovor minuloročným štvrtákom a naozaj som to nejak nepobrala, že prečo, ale teraz už rozumiem, že fakt je to také emotívne a som rada za všetky 4 roky, za profesorov, za spolužiakov, za vytvorené podmienky a máme za čo ďakovať podľa mňa. Ja osobne to neberiem nejak veľmi sentimentálne, aj keď vidím, že prečo niektorí ľudia by aj plakali a podobne. Ale osobne ja sa skôr teším, čo príde v budúcnosti,